Náš nápad predstavuje slnečníkovú sústavu jednak ako ochranu pred nebezpečným UV-žiarením a zároveň ako zdroj energie pre malé elektrospotrebiče, napríklad zabudovaný chladiaci box, napájanie notebooku, nabíjanie mobilu a podobne. Celá sústava sa skladá z masívnej podstavy, silnejšej nosnej rury a samotného slnečníka, nad ktorým sa nachádza snímateľná nadstavba. Nadstavba je zložená zo 6 fotovoltaických článkov spojených do kompletného inteligentného panela. Otáčanie panelu zabezpečuje valec s vysúvacím piestom. Vysúvanie piestu funguje na tepelnej objemovej rozťažnosti na plne valca. Piest tlačí podľa zmeny dennej teploty na panel, ktorý sa otáča za slnkom. Po zapadnutí slnka sa piest vráti do pôvodnej polohy a tým sa otočí naspäť aj sústava kolektoru. V prípade nepriaznivého počasia sa dá nadstavba otáčať aj manuálne do 3 polôch. Tento čisto ekologický systém zabezpečuje rotáciu sústavy fotočlánkov za slnkom a teda maximálnu účinnosť fotovoltaických článkov. Využiteľnosť nášho slnečníka vidíme nielen v domácnostiach, na záhradách, plážach, ale aj v iných lokalitách, kde nie je elektrická rozvodná sieť, a my si chceme ekologicky a komfortne spríjemniť horúce letné dni.